Dobrý deň, moje meno Rastislav a predstavujem vám princíp satelitného družicového televízneho vysielania. Spočíva ten princíp v tom, že nad zemským povrchom okolo Zeme obieha družica s rovnakou uhlovou rýchlosťou, ako sa otáča Zem okolo svojej osy. Naša Zem je vlastne guľa, takže takto ju znázorníme a nad zemským povrchom sa pohybuje družica. Táto rýchlosť, ktorou sa pohybuje táto družica, aby tam mohla na tomto mieste stať, sa nazýva prvá kozmická rýchlosť. Vyjadríme ju takto, že dáme do rovnosti gravitačnú silu podľa Newtonovho gravitačného zákona a tá sa rovná dostredivej sile, ktorá smeruje do strede Zeme. Ak potom dáme to do rovnosti, vykratíme, odvodíme vzťah, že táto kruhová prvá kozmická rýchlosť je druhomocninou konštanty kappa krát hmotnosť Zeme lomené polomer Zeme a ak dosadíme, dostávame 7,9 km za sekundu.